Nedá mi nespomenúť východné Slovensko, obec Dráhňov, kde je vysoká populácia marginalizovaných rómskych komunít. Práve pán starosta má veľmi prosociálne cítenie a vytvoril tam ten sociálny podnik, ktorý je zameraný samozrejme na tie jednak obecné služby, ale aj na stavebnú činnosť. A musím povedať, že tá integrácia, respektíve tá pomoc týmto občanom je tam krásne vidieť a je vidieť, že aký prínos to má nielen pre tú danú obec, ale aj pre tú MRK komunitu. Čiže už to tam vidno, už tie pozitívne príklady prichádzajú a teraz je skôr ten, poviem taký, nepoviem, že problém, ale tí ľudia majú omnoho väčší záujem už o prácu, lebo vidia, ako sa zlepšila kvalita života tým, ktorí sú zamestnaní v tom obecnom sociálnom podniku a ako sa môže zlepšiť kvalita aj tým, ktorí by mali záujem o tú prácu.